pochádzam z rodiny, kde sa rodičia nás snažili ako deti chrániť pred smrťou. Čiže keď napríklad zomrel náš starý otec, tak sme boli na letnom tábore a rodičia nás nezavolali späť na pohreb. A musím povedať, že pre mňa to spôsobilo naozaj takú traumu zo smrti. A myslím si, že to nie je správne, že správnejšie je, keď sa o smrti vieme rozprávať ako o prirodzenej súčasti života, keď sa vieme na ňu pripravovať a keď z nej nerobíme tabu alebo nevytlačame ju, lebo aj smrť, aj utrpenie sú súčasťou života a my sa pripravujeme tým, že vytlačame tieto témy na okraj, tak sa pripravujeme o veľmi hlboké ľudské spojenia s našimi najbližšími. Považujem to za veľkú odvahu nafilmovať ako pozorovateľ takúto cestu rodiny a byť pritom bez toho, aby ste do toho vkladali svoje názory alebo aby ste sa snažili tú realitu zmeniť. Takže pre mňa to bol naozaj veľmi silný zážitok, konfrontácia s takým ťažkým rozhodnutím a autentický pohľad na rodinu, ktorá tým prechádza, je naozaj veľmi silným zážitkom, ktorý nás vracia z tej doby, kde si myslíme, že všetko máme vo svojich rukách a riešime často malichernosti k tým úplne najpodstatnejším otázkam.